Ahojte, v dnešnom videu si povieme niečo o doplnkoch, ktoré sú tiež veľmi dôležité pri výbere podlah. Aké doplnky potrebujeme k soklovým lištám? K soklovým lištám potrebujeme rohovníky, ako sme si hovorili v prvom videu, čiže vnútorný roh, vonkajší roh, spojku a ukončenie ľavé a pravé. Soklové lišty sa montujú buď na mamuta, čiže sa lepia na stenu, alebo sú potom klipy, na ktoré sa soklové lišty nasadia. Nie všetky soklové lišty sa dajú montovať na klipy, vtedy vlastne môžete lepiť na mamuta. Aké doplnky by si použila ku schodom? Keďže montujeme aj podlahy na schody, potrebujete tie schody nejako ukončiť. Používame tam schodové hrany, ktoré máme v rôznych veľkostiach, 24,5x10 alebo aj na 20. Tieto lišty máme v rôznych farbách, máme aj v dekoroch dreva k podlahám, alebo potom máme aj v rôznych kovových dekoroch. Ako by si vyriešila lištu k francúzskym oknám? K francúzskym oknám máme ukončovaciu lištu v tvare U. Táto lišta je v rôznych hrúbkach, záleží teda na akú hrúbku podlahy ju potrebujete. Najskôr sa dáva táto lišta, do ktorej sa vsunie podlaha, poprípade keď už máte položenú podlahu, tak viete si k francúzskym oknám dať L-kový profil, čiže v tvare L. Ukončovacie lišty máme taktiež v rôznych farbách, väčšinou sú to v eloxových odtieňoch, čiže zlatá, strieborná, bronzová a šampaň. Niektoré sa dajú objednať aj v drevodekore, aby vám ladila k odtieňu podlahy. Aké ochranné prvky by si použila pri používaní nábytku? Pod nábytok, pod stoličky, pod stôl dáme väčšinou filcové podložky, ktoré sa nalepia na nožičky a nepoškriabe sa tak podlaha. Môže sa stať, že budete mať v byte alebo v dome v rôznych miestnostiach rôzne podlahy, rôzne hrúbky. Ako by si vyriešila tento problém? Problém riešime prechodovými lištami, ktoré máme v rôznych šírkach, ako môžete vidieť aj užšie a aj širšie. Tie širšie sú vhodné, keď máte napríklad aj väčšiu medzeru medzi týmito dvoma podlahami, keďže nevyrovnáva nejaký veľký výškový rozdiel. Výškové rozdiely máme až do 1,6 cm. Máme rôzne šírky od 32 mm do 100 mm. Takisto máme aj dve dĺžky. Tuto máme vlastne znázornenú 90 a potom máme ešte dlhé 2,7. A takisto máme aj v rôznych farebných škálach, ako aj drevodekory, aj eloxové farby. Máme aj vlastne takýto vzorkovník na ukážku. Keď máte v rôznych miestnostiach rovnakú podlahu, tak môžete použiť lištu v tvare T. Máme veľa druhov podložiek pod podlahu. Ako by si zvolila podložku napríklad pod drevenú podlahu a aký je rozdiel medzi podložkou pod drevenú a kompozitnú podlahu? Drevená podlaha sa líši podľa toho, či je podlahové kúrenie alebo nie. Podľa toho sa líšia aj podložky, ktoré máme v ponuke. Kompozitná podlaha potrebuje úplne inú podložku. Je tam podložka Winkli, ktorú máme my v ponuke. Táto podložka má vysokú záťaž, je to až 40 tón na meter štvorcový. Ak riešite podlahové kúrenie pri tejto podložke Winkli, ktorá sa dáva pod kompozitnú podlahu, tak sa nemusíte báť. Táto podložka už obsahuje parozabranu, čiže nemusíte voliť dve podložky. Táto podložka, ešte by som dodala, je vhodná aj pod drevené podlahy, aj pod laminátové podlahy. Ďalej máme v ponuke klasický Mirelon, ktorý má 2 mm. Potom máme rôzne podložky, ktoré sú tiež vhodné aj na podlahové kúrenie. Je to Gold podložka, Isoflex podložka, potom máme podložky, ktoré majú aj rôzne protiplesňové vlastnosti. Takže máme naozaj širokú škálu podložiek, čiže každý si nájde vhodnú podložku pod podlahu, akú potrebuje. My sme vám povedali len v skratke teda tie najpredávanejšie podložky, ktoré sú také najviac žiadané. A myslím si, že každý si nájde to svoje, stačí prísť k nám do predania, my vám radi ukážeme a taktiež aj povieme o našich podložkách viac. Ďakujeme vám za pozornosť. A nezabudnite nám dať odber. Ahojte!